máme štartované predposledné družstvo Hasiči Prešov. Ako som spomínal, je to kombinované družstvo a vidíme tam aj ženy. Jednu na prvom prúde, druhú na bečkách. Svoju robotu odviedli tak skoro na 100%. Trošku suplácia strojníka a už si plníme vodu do stroja. Mal som pocit, že ide o nižšiu kubatúru stroja, je to tak, počujeme to všetci. Pôjde možno o 1200 alebo 1500, ktorá nám už plní hadice, prúdary sú na miestach a budú teraz strieľať do terčov. Čas nám samozrejme vyletel veľmi, veľmi vysoko, 38,98 a naľavo 36,85. Samozrejme aj tento pokus si zaslúži pekný potlesk. Takže Hasiči z Prešova to zvládli, majú platný pokus, biela vlajočka 38,98 a naľavo 36,85. Tak, keď som spomínal, že ženy na svojich podľa pravidiel. A môžeme štartovať. Sledujeme posledný požiarny útok dnešnej súťaže. Na trati máme družstvo z Prešova. V prvom kole už viackrát som spomínal čas 38,98 a teraz sledujeme pri druhom pokuse. Vodu máme, stroji. Nakoniec nepodarilo sa nám to napraviť. Keď musel riešiť problémy s tečkovou spojkou, podarilo sa mu to zapojiť a tlačíme vodu dopredu. Čas máme už okolo 27 sekundy, takže málo baviť, či sa nám to podarí zlepšiť, ale určite do toho dali všetku námahu a máme tu nakoniec dostrelný čas 37, tak je to o sekundu lepšie, ale samozrejme ten čas je vysoký. Takže potlesk pre družstvo z Prešova, ako som už spomínal, majú dnes za sebou svoju tretiu súťaž, to znamená, že zberajú všetky skúsenosti a dnes sa nám predviedli časom 37,88, ktorý ostane pre nich ako výsledný.